Dnes ako prvý na Slovensku začali družstevníci z jednotného roľníckeho družstva Aurora v Dvoroch nad Žitavou so zberom kukurice na zrno. Túto dôležitú plodinu pre živočíšnu produkciu pestujú na ploche 1300 hektárov. Vďaka dlhodobým pestovateľským skúsenostiam spojených s najmodernejšou agrotechnikou a mechanizáciou sú hektárové výnosy každý rok vyššie. Podľa stanoveného plánu úrod majú v tomto roku pozberať z hektára po 53 metrických centov. Na základe prijatého socialistického záväzku prekročia plánovaný výnos o 2 metrické centy z hektára. Za pomoci kombajnov s prídavnými adaptérmi, riadených skúsenými kombajnistami Jánom Naďom, Jozefom Vatkertym a Ladislavom Gallom, padli dnes prvé hektáre skorej odrody EG11. Postupne sa do zberových prác zapojí ďalších 6 kombajnov. Do plnej prevádzky sa dostala i sušiarenská kapacita, pomocou ktorej zvýšenú vlhkosť vymláteného zrna upravujú na požadovanú skladovaciu normu.